Cieľom pracovnej cesty guvernéra Národnej banky Slovenska Jozefa Makúcha do Srbska je pokračovať vo veľmi dobrých vzťahoch a tradíciách, ktoré dve krajiny pestujú. Delegáciu zo Slovenska privítali v priestoroch galérie Babka zástupca predsedu obce Kovačica Jaroslav Hrubík, predseda obecného zhromaždenia Zlatko Šimák, majiteľ galérie Pavel Babka, zakladateľ memoriálneho strediska doktora Janka Bulíka Pavel Baláš a inzitné maliarky z Kovačice. Sme veľmi radi a sme hrdí na to, že Slováci tu nás zostali Slovákmi, že ďalej rozvíjajú slovenské tradície, že sa tu dá dohovoriť po slovensky a vidieť, ako aj keď niekedy trošku zakonzervovanie, ako zaujímavo tá slovenčina po 250 rokov znie. Galéria Babka v decembri v priestoroch Národnej banky Slovenska usporiada výstavu obrazov maliarok z Kovačice pod názvom Zimná Kovačica. Preto na stretnutie s guvernérom pozvali akurát ženy maliarky. Ponieważ sme dneska zavolali všetké maliarke, ženy, lebo od 3. do 14. decembra tohoto roku bude výstava ženy maliarke, ktoré sa nachádzajú na liste Slovenské insitné umenie v Srbsku. V istom čase chlapi budú mať Pistorijho palác alebo voľaký bývalý Leninov múzeum, ktorý je na Štefánikovej ulici. Takže jedna od druhej výstave nebude tak ďaleko, ale Bratislavčania aj Slovensku po prvýkrát bude môcť vidieť všetkých maliarov, všetkých 63 maliarov. To je cieľ. Cieľ bol odprezentovať ženy, ktoré budú aj základom publikácie pre zapísanie tohto krásneho umenia do pamiatok UNESCO. Pán guvernér návštevu Kovačice usporiadal aj v lani v auguste. Odtiaľto si vtedy odniesol pekné spomienky a preto aj teraz jeho zastávkou v rámci pracovnej návštevy Vojvodiny bola práve Kovačica. Keď pred dvoma mesiaci spolupracovníci pána guvernéra poslali mi dopis a mail, že plánuje pán guvernér so svojou delegáciou prísť do Kovačice potom, že si odniesol v auguste pekné spomienky, tak poprvé ma to potešilo a nám je to aj úcta, že sa rozhodol pán guvernér znovu navštíviť Kovačicu. No a samozrejme boli sme oslovení, aby sme mu urobili sprievod, čiže Pavel Babka a Pavel Baláš. Delegácia zo Slovenska si v Kovačici obzrela aj evanjelický kostol, navštívila pamätný dom Martina Jonáša a rodinu Nemčekovú. Predtým však zavítali do ženského spolku, kde im jeho členky spolu s predstaviteľkami memoriálneho strediska prichystali tradičný obed. Ženský spolok prichystal chutný, dobrý obed kovačický, čo sa richtuje, voľa kedy, čo naše babičke richtovali, nedelný obed. Tam je polievka zo sliepky, varenovo meso, omáčka, plňanina naša, krumple píre, aj kovačickú ťapšu, aj kompoty k ťapši, aj šaláty. Tradíciu Slovákov na dolnej zemi, konkrétne v Kovačici, predstavili členky ženského spolku výstavou ručných prác a deti oblečené do krojov, ktoré pri podávaní jedál vinšovali. Guvernér Slovenska Jozef Makúch so svojimi spolupracovníkmi po Kovačici navštívil Slankamenské vinohrady, Báčsky Petrovec a Selenču a pracovnú návštevu Srbska ukončili v Novom Sade.